Dolina paródia v komorách. V komorách kvitne bazálka, ktorá lásku nám dáva. Je jas v tmavom svetle, vždy svieti ako prieždeň. V komorách lesný med vonia viac ako tráva. Na poličkách túlia sa cibulie stáda. V domoch pieseň znie. V komorách človek sám svoju komoru chráni. Každá klobása, každé vajíce na poličke je náš vzácny liek. V komorách ľudia nemajú zamknuté okná, nemajú tam srdcia čisté ako lázne, ako prúdy medu. Je to komora, kde prísne štáty skryjú. Pokým svetla lúč zazvoní na jarné slnce cibulých stát. Naháňa nás, prosím vás, labu, takže musíte to Som nás zažrala pečepáky. Je to komora, kde každé ráno zosávam z kule, kde je polička zo skrine. Tiško z vára. Je to komoro čarovné, voňavé. Mám ho rada. Prosím vás.